S vybavením hypotekárneho úveru sú spojené rôzne poplatky a my si dneska povieme o základných z nich. Tieto poplatky môžeme rozdeliť na tri hlavné kategórie: poplatky spojené s bankou, poplatky spojené s nehnuteľnosťou a poplatky spojené s poistením. Čo sa týka poplatkov spojených s bankou, tu býva najvyššou položkou poplatok za spracovanie hypotekárneho úveru. Jeho výška sa pohybuje od 0 eur v prípade, že má banka nejakú akciu, až do výšky 1% z čerpaného úveru. Banky zároveň poskytujú rôzne zľavy z tohto poplatku. V súčasnosti je to najčastejšie v situácii, že predložíte banke aj energetický certifikát zakladania nehnuteľností, respektíve v prípade, že tento certifikát je v príslušnej energetickej triede. Tu chcem ešte upozorniť, že samotná žiadosť o hypotekárne úvery je pre klientov bezplatná. Toto platí v každej banke. V banke, kde máte hypotekárny úver, sa odporúča mať aj bežný účet. Tu sa poplatky pohybujú od 0 do 12 eur, pričom banky opäť v prípade, že klient využíva tento účet aktívne, poskytujú z neho rôzne zľavy.